дайте нам ваш глас, любой час, аби в том, что ты не изменил. Вас не не, не чу, али вшетку. Є час при нове сполученське зрядення. Демократія єднодуху не хце ряз в тонту поднебі. Можна же на нашій землі одвіще гною при демократію, торію спалю до кореню. Так, як у Європі не хце виріз квалітний цирок, так у нас не може ряз демократія. Не маємо часу на траченні. Наша фантастицько-реалістицько-екологіцька страна понука програм будучності. My sme riešenie, ktoré eliminuje svetovú a aj našu vlastnú krízu. Najprv utrhneme peniaze. Všetci budú robiť zdarma. Niekto povie, že nevidí rozdiel s terajšou situáciou, ale nie je tak. Momentálne je nezamestnanosť veľká. A na druhej strane, niektoré persony zarábajú toľko, že si už dávajú nebeské charakteristiky. Náš program také niečo netoleruje. V našom fantasticko-realisticko-ekologickom zriadení všetci budú musieť robiť, a to zdarma. Štát každému podľa jeho psychofyzických schopností dodelí robotu, ktorú bude musieť vykonávať. Kto nebude robiť svoju robotu, ako sa patrí, dáme ho zastreliť. Každý za svoju robotu dostane všetko, čo mu treba pre domácnosť. Zavrieme i súdy, ktoré aj tak nerobia svoju robotu. Zväčšíme počet policajtov a ak niekto prejde na červené svetlo, policajt ho na mieste činu má právo zastreliť. Možno sa vám zdá trochu nehumánne, ale verte mi, že je humanejší ako teraz. Teraz mu dá pokutu, ktorá je väčšia ako jeho plat a potom jeho rodina nemá čo jesť. Zoberú mu vodičský preukaz a človek nemá ako ísť do práce. Do práce. Onedlho rodina sa osvitne na ulici. A tam potom nevyzerajú pekne našim turistom, kým nezomrú od hladu. Istá smrť je druhá choroba. Pokutu nemôže platiť, lebo nemá peniaze. A viete, ako to ide dnes. Prejde na červené, zajtra niečo ukradne a na pozajtra už niekoho zavraždí. Tomu sa treba vyhýbať. Súkromné vlastníctvo nebude existovať. Všetko, čo máte a čo ste zarobili, preberie štát. V tom meno vám vopred ďakujem. Jednoducho nebudete mať potrebu vlastniť niečo, lebo štát sa postará o všetko. Pre vás. Všetko, čo vám je reálne potrebné a zbavíme vás zvyšnej čarchy. Nemusíte sa starať, že vám niekto niečo ukradne, lebo nebudete mať nič. A ak niekto ukradne od štátu, tak samozrejme dáme ho zastreliť. Každý občan bude mať slobodu, a to slobodu uvažovať. Každý bude môcť uvažovať, o čom len chce, okrem toho, čo bude zákonom zakázané. Pracovný pomer sa nadoväzuje už v 5. roku a končí sa v 95. roku. Za celý ten čas každý zamestnanec bude mať právo na 5 dní oddychu. Takýmto spôsobom by sme vyriešili viac problémov, napríklad dôchodcov nebudeme mať. Lebo neverím, že niekto dožije 95 rokov. Ak aj prežije, dáme ho zastreliť. Utrhneme aj školu. Všetci sa budú učiť na pracovnom mieste celého života. To nebude až taká zmena. Len preskočíme nepotrebné školské teoretické tárania, ktoré sa aj tak nezhodujú s reálnym životom v našom štáte. Na rozdiel od Európskej únie v našom štáte fajčenie nebude zakázané. Naši experti dlhoročným skúmaním prišli na to, že fajčenie pozitívne vplýva na človekovú psychu, čo je pre nás veľmi dôležité. Znamená, fajčiť sa bude ako aj doteraz a môže byť, že aj viac. Ďakujem. Šťastlivý nový rok a tešíme sa vašej dôvere v krajšiu budúcnosť nášho prostredia.